Stredná odborná škola v Žarnovici je známa, minimálne ja viem, že 40 rokov sa zapája do rôznych súťaží, ale teraz a dnešnou témou bude jedna konkrétna súťaž, a síce stredoškolská odborná činnosť. Nechcem povedať, že každoročne, ale teda určite mnohých, teda z tých 40 som možno nejak neprehnal, ale teda, čo je hlavné, vždy si aspoň nejakú tú cenu odnesú, nehovorím, že prvé miesta, boli aj teda tretie, aj čestné uznania. No a stalo sa aj tento rok v podstate, že ste sa zapojili, aj keď teda len tak polovičate, o tom sa porozprávame, a doniesli ste si teda nejaké to ocenenie. Takže moja dnešná návšteva je práve stredná odborná škola v Žarnovici a ďalšia práca žiakov stredoškolskej odbornej činnosti. Tak čo tento rok, o čo išlo? No, tak ako si hovoril, že možno 40. krát sa zapájame, tak si nebol ďaleko od pravdy, lebo ak sa nemýlim, tak bol vlastne 42. ročník SOČ, čo sa teda celoštátne organizuje. Aj keď bol ten ročník taký trošku zvláštny vďaka celej tej situácii ohľadom koronakrízy, takže nemali študenti možnosť to tam reálne odprezentovať. Práce sa posielali teda len v nejakej forme na naštudovanie pre komisiu a potom nejaké bodové zhodnotenie, lebo nebolo možné organizovať takéto kola. Tie súťaže sú skutočne veľké a tá SOČka alebo tá stredoškolská odborná činnosť, tak my, ktorí s tým rok čo rok robíme, tak vieme, o čom to je, ale bežný človek sa s tým asi nestretne. Ja som sa s tým prvýkrát stretol tiež na strednej škole. V podstate je to taká najväčšia súťaž, ktorá je organizovaná teda pod záštitou ministerstva, a o tom svedčí aj to, že tento rok aj napriek tej situácii, aká je, tak sa zapojilo viac ako 3600 súťažných prác. Takže skutočne sú to školy z celého Slovenska, stredné školy rôzneho zamerania. Takže odborov treba tak povedať, že je to teda sú tam rôzne kategórie ako keby. Áno. A v podstate organizuje sa vždy krajské kolo a potom sa vyberú dve súťažné práce z každej kategórie a tie pokračujú na celoslovenské kolo. Dobre, tak s čím teda, povedzme už konkrétne, konečne, s čím ste sa zapojili tento rok? No, tento rok sme si vybrali takú veľmi zaujímavú tému a je to vlastne virtuálna realita. Tí mladší asi vedia, o čom virtuálna realita je. Tým starším sa budem snažiť to teda priblížiť nejakým spôsobom. Jedná sa vlastne o počítačový systém, ktorý je tvorený helmou, ktorú si človek nasadí na hlavu. Tá helma obsahuje dva displeje, každý displej teda pre jedno oko a premieta sa obraz teda pre tie oči. V rámci toho, že ten obraz je mierne posunutý, tak ako to aj my bežne v reále očami vnímame, tak vlastne získava človek dojem tej 3D hĺbky toho 3D priestoru. No a tá helma zároveň reaguje na pohyby hlavy a teda aj pohyby vlastne v priestore. Takže človek sa zrazu ocitne vo virtuálnom prostredí, ktoré teda niekto pripraví, vymodeluje, naprogramuje, a v tom prostredí už podľa toho, ako je to naprogramované, človek môže robiť rôzne úlohy alebo to mať iba ako relax, alebo hrať počítačové hry, rôzne formy zábavy a tak ďalej. No ale teda takže v tomto spočíva tá, lebo toto je asi, to je taký ten všeobecný popis tej virtuálnej reality, a túto sme my kúpili, vlastne my tu teda používame ten set s tou helmou a dvomi ovládačmi do rúk. My sme k tej virtuálnej realite prečuchli už vlastne nejaké 2 roky dozadu a vtedy naše decká, to boli vlastne ešte mechanici počítačových sietí, vyrábali takú helmu. Tá stála, tá výroba rádovo okolo 200 eur a potom sme sa rozhodli teda, že kúpime už taký profesionálny set. Cenovo je to už také dostupnejšie, bavíme sa rádovo okolo 1000 eur, záleží od modelu. A vlastne keď to tu už bolo, tak sme cítili potrebu to už využiť aj nejakým spôsobom na výuku, nie iba na hranie. A vlastne zapriahli sme do toho projektu našich mechanikov číslicovoriadených strojov, kvôli tomu, že sme sa snažili nasimulovať obsluhu nejakého CNC stroja. A tiež sme zapojili teda grafikov digitálnych médií, ktorí majú v rámci vyučovacieho procesu 3D modelovanie, prácu s materiálmi, so svetlom a tak ďalej, a plus teda aj programovanie. A
už sa snažíme zameriavať aj na programovanie na túto virtuálnu realitu. Takže čo ste vlastne spravili? Čo je podstata tej práci? Že ste vymodelovali nejaké prostredie? Tak, a už sa dostaneme k tomu, čo si sa pýtal v prvej otázke. Áno. Takže vlastne dali sme si za úlohu s deckami po nejakej dohode, kde najprv oni chceli, že budú robiť hru, ale potom sme to teda učesali, že môže to byť hravou formou, ale aby to malo nejaký prínos aj pre školu. Tak vlastne v rámci toho, že my sa už možno 10-12 rokov venujeme CNC obrábaniu a tie CNC stroje jednak nie sú lacné zariadenia a jednak tam môže za istých okolností dojsť k úrazu. Takže snažili sme sa vymyslieť spôsob, že ako tie decká predtým, ako sa reálne postavia k tomu stroju, ako ich naučiť nejaké návyky, jednak teda o funkcii toho stroju, ale jednak aj o obsluhe toho stroju, tak aby nedošlo k nejakým poškodeniam alebo potom k zraneniam. Takže úloha taká, že vlastne prvý CNC stroj, ktorý tu máme, je to trojosa CNC fréza, ona je otvorená, není krytovaná, tak vlastne vyrobiť model tejto frézy, popísať jednotlivé časti, z čoho sa tá fréza skladá, aj s nejakým komentárom, urobiť nejaké testovacie prostredie, jednoduché, kde si žiak môže overiť, že či pozná teda jednotlivé časti toho stroja a potom vlastne samotný proces od zapnutia počítača cez zapnutie stroja po spustenie teda programu až potom po vlastne samotné nastavenie stroja a spustenie toho obrábacieho programu. Mm-hmm. A celé sa to vlastne odohráva v tom virtuálnom prostredí. Mm-hmm. Dobre, odskočme na chvíľku z tejto témy a povedzme ešte teda, prečo tu nemáme tie decka, teda tých chlapcov alebo aj dievčatá, teda čo to robili, čo teda kvázi súťažili. A takže teda robili to dvaja chlapci, jednak sú už štvrtáci, takže úspešne zmaturovali. Aha, čiže už nie sú ako keby ani takže už ani nie sú študentami. Diaci. Ja som ešte dúfal, že tá situácia sa nejak ukludní, takže by sme ich mohli do toho zapojiť, ale tým, že do maturity to stále bolo obmedzené, nedalo sa stretávať s tými deckami a teraz vlastne sa už oni rozprchli do sveta, takže už ich tu žiaľ Bohu nemáme. No a takže to je jeden dôvod a druhý dôvod, teda samozrejme tá koronakríza, že sme celú tú prácu aj dorábali vlastne v takých podmienkach, že už sme sa nevedeli nejak reálne stretnúť. Mm-hmm. A potom aj samotná vlastne tá prezentácia tých prác bola len nejakou takou vzdialenou formou, že sa poslala práca, poslali sa nejaké vlastne videá, ktoré to popisujú. A to sme sa aj rozprávali, že ja som vlastne aj váhal, či tú prácu tento rok poslať, neposlať, lebo z môjho pohľadu je to niečo také skutočne nové, také revolučné. Nerobí sa to v podstate nikde, nenašiel som školu, keď som hľadal po internete, kde by sa to vlastne vyučovalo. Takže mám dojem, že sme prví na Slovensku, ktorí niečo takéto vyučujú a hlavne treba si to zažiť. Aj ty si mal možnosť, hej, pri tomto natáčaní si to vyskúšať a skutočne teda, keď to človek vidí iba na monitore aj, alebo si pozrie nejaké video z tej virtuálnej reality niekde na internete, tak mu to príde akože dobre, je to nejaká 3D, hra sa tam pohybuje. Ale ako náhle si človek nasadí tú helmu na hlavu, zoberie do ruky tie ovládače, tak už to není o tom, že pozerám nejaké video, ale ja tam reálne som. A reálne stojí, to robím. Manipulujem s tak predmetmi. Takže skutočne tá simulácia je možno 90% verná. Uh-huh. Nejaké drobnosti, že necíti človek tie predmety reálne v ruke, ale to sú akoby maličkosti. Uh-huh. A vo veľkom to vlastne začali využívať aj firmy pre tréning zamestnancov, takže sú rôzne virtuálne prostredia, kde už buď servisujú sa nejaké stroje, alebo sa ovládajú nejaké stroje, alebo dajme tomu zásahy v nejakom nebezpečnom prostredí, či je tam, ja neviem, možnosť úrazu elektrickým prúdom alebo s nejakými chemikáliami, tak toto je vlastne ideálny spôsob, že ako nacvičiť v našich podmienkach študentov a v reálnych podmienkach potom vlastne tých samotných zamestnancov. Čiže koľko to robili toto nakoniec? Toto robili dvaja grafici s tým, že konzultovali teda s mechanikmi číslicovo riadených strojov a samozrejme aj s našou dopomocou. Mm-hmm. Lebo hovorím, je to úplná novinka, do vyučovacieho procesu sme to zaradili vlastne iba minulý rok. A fakt akože učíme sa zároveň aj my, niečo potiahneme my decka, zase niečom zase potiahnu tie decka aj nás, lebo skutočne, že to je jeden z tých trendov, ktoré sme asi zachytili, predbehli, takže si myslím, že veľmi úspešné. Čiže ak som to dobre pochopil, ak to teda mám zhrnúť, že to nie je len o tom, že nejakí 4 a 5 niečo robili a na niečom sa vlastne naučili a potom to poslali na súťaž, ale v podstate vy ste, teda oni naprogramovali
pre svojich ďalších mladších spolužiakov kvázi nejaký trenažér na, vo virtuálnej realite samozrejme, na obsluhu CNC strojov alebo rozoznávanie súčiastok. Skúsme trošku popísať, čo tam aj v tejto chvíli ty vidíš, teda, lebo máš momentálne okuliare na hlave a teda kvázi predstav nám to prostredie a čo sa tam dá vôbec robiť. Takže celá tá virtuálna dielňa, tak ju budem nazývať, sa vlastne skladá z troch takých nosných častí. Prvá časť je konštrukcia stroja, je tu model CNC stroja a na teda pulte sú rozložené súčiastky. Také najdôležitejšie súčiastky, nešli sme až do skrutiek, ale tie nosné časti toho stroja, ktoré potrebuje. Každú z tých častí, teda študent alebo ten užívateľ môže chytiť do ruky, môže si ju poobzerať a v tom momente, ako ju chytí do ruky, tak vlastne na tom modeli CNC stroja sa mu tá súčiastka rozsvieti, aby videl, aby dokázal identifikovať, že kde tá súčiastka vlastne je a na čo slúži. Zároveň sme v tejto časti, v rámci toho teda, že je to akoby ten výukový proces, tam vyrobili taký virtuálny infobox, kde každú z tých súčiastok môže človek položiť a na obrazovke sa mu vlastne prehrá video, ktoré popisuje, že čo je to za časť stroja, na čo slúži, ako funguje a tak ďalej. Takže pozrie si krátke video a pozrie si, teda vypočuje komentár k tej súčiastke. Keď má ten študent dojem, že už pozná všetky tie časti, ich tam myslím nejakých rádovo 12 takých základných, tak sa môže presunúť do ďalšieho kúta v tej miestnosti. Tam sa nachádza regál s poukladanými týmito súčiastkami a ďalej sú tam vlastne také prepážky. Ako náhle spustí tlačítko Start, v tých prepážkach sa mu náhodným spôsobom vygenerujú názvy tých súčiastok a jeho úlohou je vlastne z regála poukladať súčiastky podľa názvov do tých jednotlivých prepážok. Keď to má vlastne poukladané, myslí si, že je to správne, tak stlačí zase tlačítko na vyhodnotenie a systém mu vyhodnotí, ako dlho mu to trvalo, koľko má správnych odpovedí a vlastne na základe týchto dvoch premenných vypočíta nejaké skóre. Takže snažili sme sa tak, že aby tí študenti boli trošku aj súťaživí, na to je tam to skóre, že aby si vedeli porovnať, že ja som dosiahol skóre, ja neviem, 10, a ty si dosiahol skóre 7, takže je to trošku formou aj takej hry, ale skutočne musí poznať už tie súčiastky, musí to vedieť vlastne na úklade. Mm-hmm. Je toto teda, ukončili ste to vôbec, alebo inak podané, je toto konečná verzia, alebo dá sa a chystáte sa dokonca o rok a na budúci školský ešte, rok? Ešte, niečo? Aby sme nezabudli, je tam tretia časť a to je samotné ovládanie toho stroja, tak ako som na začiatku spomínal, vlastne, že od zapnutia stroja cez zapnutie počítača až vlastne po spustenie programu. Tam ešte treba dotiahnuť nejaké časti, lebo nie je všetko, aj vďaka tej situácii sa podarilo dotiahnuť na 100%. Takže túto virtuálnu učebňu s touto frézou, na ktorú sme sa zamerali, to je, hovorím, na 95% dotiahnuté a určite ju dotiahneme. A vlastne v rámci toho, že naši grafici, mechanici číslicov riadených strojov so samozrejmosťou, ale aj grafici v 4. v 3. ročníku už vyrábajú vlastne nejaké prezenty, nejaké dekoračné predmety práve aj týmto CNC sústružením. A tam sú aj dievčatá napríklad. Mm-hmm. Hej, no a tak tie dievky majú trošku väčší rešpekt pred tými strojmi. A to je jeden z tých dôvodov, že nie každý je technicky zdatný, nie každý je taký odvážny, tak aby mal tú možnosť, že najprv si v tom virtuálnom prostredí vyskúša všetky tie úkony, presne celý ten postup s tým, že ten systém ho navádza, čo teraz musíš stlačiť toto, teraz musíš urobiť toto, ak urobí nesprávny postup, tak ho systém upozorní. Keď to má vyskúšané, tak už potom môže ísť stroju a hovorím na takých 90%, je to natrénovaný človek. A už sme to skúšali aj so žiakmi, ešte tie prvé verzie a to, čo sme sa bavili vlastne, že to človek nie, že pozerá video, to reálne robí. Takže je to tak interaktívne ako nič, čo som zažil doteraz. Takže to má veľkú odozvu. Má to veľkú odozvu a hlavne do budúcna. Toto je taký pilotný projekt. Máme tu ďalšie zariadenie, je dole fréza, ktorá stojí rádovo 40 000 eur, naozaj veľká strojárska fréza. Skutočne možnosť nejakého poškodenia drevého zariadenia a tak ďalej. Určite budeme pokračovať aj tam. Dobre. No a na záver povedzme, ako sa toto páčilo po rote? Po rote sa to páčilo natoľko, že sme vlastne skončili na prvom mieste na celoslovenskom kole, takže ja si myslím, že úspech naozaj, keď si zoberiem, že spomedzi
3600 súťažných prác, alebo viac ako 3600 súťažných prác. Sme boli jedna zo škôl, ktoré skončili na prvom mieste. Tak skutočne... Ale hneď povedzme, že v jednom odbore. V jednom odbore. Za to hovorím, je tam teda viac kategórií, ale sme jedna z tých škôl, hej, že tých kategórií je rádovo 14, takže z tých 3600 prác sme skončili v podstate medzi 14 školami zo Slovenska, ktoré získali prvé miesto. Tak fajn, tešíme sa s vami. Tak ja dúfam, že takto o rok tu opätovne budeme natáčať a nahrávať, že ste opäť niečo na takejto stredoškolskej sočke, teda stredoškolskej činnosti, niečo vyhrali. Nemusí to byť zrovna v tomto, ale úplne v niečom inom. Takže ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.